Duchu Svatý. Pane můj, jsi dobrý, Pane. Máj čas vylejat svoje srdce před Pánem. Mala já tu teskalo pesky, nemá žádnou tyro del. Lebo odel aj se dženem has de lupre. Odel aj se dženem has de lupre. Olesave bez pokorinen anglodel. Ame bez namena se lađale vam šestam. Ame bez mena se lađale devlesam. Ame na avazan dalo manuš. Ale ame na avazan vodel. Lebo hele manu šestke kapele devles. O manuš nane odel. Lebo ča jeg deli. Odeno Ježíš Kristus. To je baranok Boží. Baranok Boží, ktorý sa nebraní a vedel, čo postupuje. Ale potom stál slávne. A ten baranok ucházal aj víťazstvo a svoj hnev. Lebo on je aj lev z Judy. On je aj lev z Judy. On je víťaz. Amen, haleluja. Haleluja. Ale stardela mi model. Oh, Jesus. Dobré je byť s tebou, můj Bože, haleluja. Sláva ti, Pane. Pane, ja sa modlím teraz so bratami, so sestrami. Chceme sa modliť, Pane, aby si nám dal zbor. Modlím sa, Pane, lebo my vieme, že to, čo tu je, to si ty. My vieme, to, čo zažívame, to je tvoj duch. To, čo zažívame, je tvoja milosť, tvoja prítomnosť, Pane. Môže útočiť diabol, jak chce. Ale ty, náš Hospodí, nepoznáš prehru. Ty si víťaz. A my sme víťazi v tebe, Pane. A my sa modlíme a prorokujeme, preklamujeme Božo mene, že Boh nám dá zbor. To, čo u ľudí není možné, u Boha je všetko možné. My veríme a zakladáme našu vieru a je založená na Božím slovom. A my modlíme sa a hovoríme, že my budeme mať svoj zbor. Tam, kde čas nebude obmedzený, nejako tu. Nebudeme sa musieť ponáhľať. Budeme môcť ostať Božej prítomnosti, uctievať Pána, chváliť Ho a potom počuť Jeho slovo. Počuť Jeho slovo. Ale predtým vyrovnáme cestu Pánovi. Pripravíme mu tú cestu. Haleluja. Aby prišiel svojim duchom mocne. A povedal napísané je. A to bude meniť životy ľudí. To bude meniť naše životy. Je tu niekto, kto potrebuje zmenu svojho života? Je tu niekto, kto potrebuje zmenu? Je tu niekto, kto potrebuje zmenu? Áno, som tu, Pane. Áno, som tu, Pane. Potrebujem ťa. Potrebujem zmenu. Haleluja. Potrebujeme Pána. Potrebujem ťa, Pane. Môžeš povedať po mňa tieto slova? Pane Ježišu, ja viem, že ťa potrebujem. Preto ťa prosím, aby si prišiel ku mne. Aby som vždy vedel, že si blízko mňa. Všetko ti odovzdáva, môj Bože. Aj svoju nahotu. Aj svoj hriech. Všetko jednoducho.
príjmam tvoju obeť. Príjmam tvoje priateľstvo. Tak ako si v Božej prítomnosti, tak ako chváleš Pána, nedokázal by si hrešiť. Lebo si tam, kde je Boh a zažívaš Jeho milosť. Tak prosím ťa, aby si zvedel, aby si vedel o tom. Aj keď necítiš nejakú prítomnosť, keď si sám, alebo hoci kde, nezabude, že aj tam je Boh s tebou. Nezabude, že aj tam je Boh s tebou. Tak ako teraz by si nezrešil, tak by si nezrešil ani potom. Lebo my potrebujeme zostať v ňom. Sme povinni tak chodiť, ako chodil on. To je jedno, či si v jeho chráme. To je jedno, či si na ulici. To je jedno, s kým si. Ale veď, že Pán je s tebou. Žám, že odelím tuha. Žijem tu tú pravdu, ktorú si prijal, prosím ťa. Žijeme tú pravdu. Neklamme. Lebo diabol je ten, ktorý od počiatku klame. Koľkokrát klameme, oslavujeme jeho skutky. Ale keď pravda je v nás a žijeme tú pravdu, oslavený je náš Boh. Oslavený je náš Hospodin. Potom máš aj právo povedať. Napísané je tak, ako Ježiš hovoril diablovi. Ježiš bol pokúšaný a hovoril diablovi. Napísané je. Tak aj ty povieš, napísané je. Napísané je, choď preč odo mňa, menej Krista. Lebo Boh mi dal autoritu o svojom synovi Ježiša Krista a toto mi nikto nemôže zobrať. Haleluja! Lebo pokiaľ Ježiš je v tebe, tak ako hovorí sám, to, čo je v tebe, je silnejšie ako to, čo je vo svete. Preto nenapodobujme deťky tohto sveta. Nebuďme podobnovateľmi toho sveta. Lebo my nechceme reprezentovať tento svet. My chceme reprezentovať, viete čo? Zoes. Boský život. Zoes. Božú milosť. Božú milosť. Božú suverenitu. Božú reálnosť. Haleluja. Vieš o tom, že si reálny? Lebo si tu. Ale chcem ti povedať, že Boh je tiež reálny. Amen. Súhlasíte s tým, že Boh je reálny? Dajme mu jeden aplaus. Aleluja. Sláva Bohu. Zavolal by som, nech prídu deti dopredu teraz.